Akvát. Vítajte. My uchadíme do Puškin Cafe, aby sme sa trošku najedli a posilnili sa, lebo ako viete už možno, tak my sa musíme dobre najesť a všetky sa tkaviť. A asi vás ani nepočuť, lebo to tak jazdia tie afta. Keď jednu butylku vodky i potom bude spívať jak originálny Rus. Aj potom v Petrohráde budeme s našimi rodičmi. Máme super tlmočníkov, lebo nevedia pofúdne po rusky. Áno, a keď sme aj vedeli po rusky, tak sa za všetci smejú, lebo správame takým skvelým slovenským prízvukom. My hovoríme nemnožko po rusky. Sweet dreams made of these. Kúpli sme do Moskvy s tým, aby sme sa naučili azbuku, tak čítame všetky nápisy. A všetci sa na nás pozerajú, lebo samozrejme sme veľmi húční, myslela. Vaše nové motorové vozidlo. Paška, prečítaj ten veľký názov. Ja neznajú. Prečítaj. Ja nemám kafu. Ideme smerom na Puškin Cafe, ale zastavili sme sa tu. Ako sa to volá ešte raz? Gastrotvenný centrálny muzej sa vymrenoj histórii rasy. Po slovensky? Štátne centrálne múzeum súčasnej histórie Ruska. Tak čo, ideme do Puškin Cafe sa pozrieť? Poďme už na tú kávu, lebo zomierám. Ale to nie je kaviareň, to je reštaurácia. Ale chcem svoju dávku kofeínu, lebo neviem rozmýšľať, sú 4 hodiny po obede. To je wow, to je super. Čo nie? Pekne tu je, nie? Zrka, Puškin. Kofé Puškin. Nie kofé. Kofi? Kofi? Kofi Puškin. Dajme si ruské. Také ruské, malinké. 4 si dáme. Okay. 4 malinké pivo. Da. A dňa vás môžem rieči, ešte toľko sú? Toľko sú, da, хорошо. 2 porcie пельмени с лососем и пельмени с грибами. Грибами. И 2 порции борща без мяса, 1 борщ нормальный. Да. И уха. Да, большое спасибо. Спасибо. Пожалуйста. Гриби. Вы очень хорошо говорите по-русски. Как вы, я. Вы тоже. Все обвинали традиционное русское едло, так я думаю, что мы потом сменим на правых русов. My sa nemáme čo meniť. My sme praví Rusi. My sme praví Rusi. My sme Rusi. Da. My sme Slovania. To je najväčší. Slovania sú aj Rusi, aj Slovania. Ja si kúpim ušatku. No, na zdravie. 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 Ja mám hrybácu polievku. Po slovensky ešte hovoríme halas. Davidko, čo to máš? Mám hrybácu polievku. Toto je zázorová vodka. Zázorová vodka, to by tiež chcel? Vaše spasíme. Neviem, to mám to ešte ako tequila. Áno. Počkaj, čiže čučuk si posiaš do polievku. Darím. Chlieb, zober si. Čučuk do polievky, čučuk. Čuť, trošku do polievky mám trhnúť. No, ulej si tam, ulej. Ulala. Dla sa slavianskej družby. Nie, už mi stačí. Da? Slavianská družba. No, to na záver si dám. Môžem povedať? Si dať pravý ruský borš. Už sa teším, on hlavne, aby som sa neokydala. Nech ti baška horia, tak si dať, pripevne. Lebo to je moja špecialita. Aké to máš pyrohy? Pyrohy s lososom. A mám pyrohy s grybami. Grybkami? S rybami? S grybami. Gryby. Že neznajú, čo je ešte magu skazať. Jak vám píšu, čivo že môl. Čivo že bol. Čivo že boli. Ešte ja magu ešte skazať. Teper ja znajú vaše voli. Míňa prezvením na kazáč. Odkúje.
to je rozofil. To je môj tačík, áno. To je rozofil. Nie, on mal len rád Rusov. Ale až od roku 2000. Od roku 2000 nebol Rusov. Dovtedy som bol dekadentný západne. Áno. Jacko má rád len Rusov, tak preto. A veď čo, každý máme nejaký rád inakú národnosť. Ale Rusy sme Germáni. Áno, a naša rodina je takto nastavená, že sa prekrikujeme. Tak. Počúva, keď si toto pustíš od 30 rokov, tak ti budú slzy taktiež. To je môj blažený výraz, potom ako sme sa dobre najedli. Ďakujem. Ďakujem rodičom, že nás pozvali do Puškin kafe. Bolo to naozaj gastronomický zážitok, ale teraz ideme kde? Ideme sa pozrieť na štvrť Arbat. Čo tam je, ten štvrť Arbat? To je starý Arbat. Starý! Tam mnoho let tamu nazad žili i sušestvovali mnogi ľudí художественной душой. Так что идем на дошерте. Артисты, художники и много других людей. Так что идем на дошерте Арбат, потому что там находятся разные кавернички, а мы сегодня что-то домой купили какие сувениры, но так идем сам посмотреть, какой сегодняшний день такой чиловый для нас. Že dneska máme Moskva super počasie, lebo nie je ani zima, ani veľmi teplo. Počkaj, ale ja chcem takisto pozrieť sa na bašku, ako tu. Moje najdrahšia bašulka. Najdrahšie preto, že ťa najviac milujem na svete, aby som ti dal aj baška život. Tak, ja viem. Aj srdce tebe. Mám toho najlepšieho tatíka, mamku na svete. Sme veľmi natáčali teraz tento druhý deň, lebo sme sa do mesta dostali až teraz po obede. Ale ideme sa pozrieť ku katedrále Ježiša Spasiteľa, je to tiež jeden z highlightov v Moskve. Tak som zvedavá, že tam uvidíme, ja už dokonca aj vidím pred sebou. Je, predo mnou je. A jeden Spasiteľ je tu vedľa mňa. Spasí všetky zvieratka na zemi. Ježiš, čo? Spasí všetky zvieratka na zemi. Tak, takže ideme ku katedrále Ježiša Spasiteľa. My sme blízko Kremľa a chceme sa ísť pozrieť ešte do Bolšaja teatr na to, že si kúpili lístok na balet. Uvidíme, či bude voľné, lebo keďže sú majstrovstvá sveta teraz, tak môže byť, že bude to trošku tam, kde som sa neumýval. Takže chceme skúpiť lístok na balet alebo na Luskáčika a ideme pozrieť do Bolšaja divadla. A hlavne, že to budete počuť, keďže tak strašne veľa aut je za nami. Budete to počuť. See you. Či nájdeme nejaké lístky voľné na zajtrajší balet. Zatiaľ sme tu v Moskve, užívame si to, sledujeme ľudí, ľudia nám pomáhajú fotiť, krásne budovy sú tu, je tu čisto, bezpečne, zatiaľ top top. Ja by som odporúčal asi, aby tvoj tatko s tými listkami aj s nimi šiel dnu chcel pýtať, či sú práve. Otko, nechcem sa dopýtať, či sú práve tie listky dovnútra? Nie, to som sa pýtal, povedal, že originálne. A myslíš? A budú originálne. 100% originál? Da. Hej, to oni predávajú asi nie. Ja mám na kamere, keby niečo otec. A multikužovú šolem, da? Upír. Dracula.
No znajete, my bratia, my slavianskí bratia. Slavianskí bratia, da? Nie okradnúť. Lístky nemali na kase, ale kúpili sme si od tohto pána za mnou a zatra pôjdeme na jednu hru, konkrétne na operu. Originálne stojí lístok 7000 rubľov, my sme ho kúpili za 6000 rubľov, tak som rada, že máme lístok, no a dúfame, že zatra si potom užijeme tú hru a sme tu na tom krásnom národnom divadle Moskvy. Šminky, aby som mohol robiť make-up tutoriál? Hej, chcem, ale idem sa najprv pozrieť nový iPhone, aby som vedel, ako budem vyzerať s novými šminkami. Ty nechceš nejaké nové šminky, mamka? Mhm. Ale to si krásna, od prirodzenia. No jasné. Od prírody sa hovorí. Je to aj ikra. Ikra. Čorná ikra. Skoľka stojí? Stojí tvoje ceny, vod, ani. 4515 rubľov. Je to malá soľ, ne? Bujte? Malosolné, da. A je to solené. Solené, da. Je to malosolné? Je to malosolné, je to solené. Aha. Solené? Tak, je to vám. Спасибо. Je to vám. Bolo to lahodné, také zaujímavá veľmi chuť, trošku slané a tento kávier je z Kaštického mora. Tak čo, keď sa tu sťahujete? Ja by som sa tu sťahovať už aj zajtra, ale musím nás porobiť jeden biznis v Slovakii. I potom ja zdeš priedu a budu zdeš žiť tak ruský človek. Ja chcú zdeš očiť žiť. Osko, ty by si mal robiť podľa mňa nejaké vlogy, lebo teba kamera miluje. Mňa kamera ľubiť, ja by skázal, potom už to ja očiť originálny človek. Aspoň viete, po kom mala sa tu šala na tú po mojom tatíkom. Čo to je? Čo to je? To je 9000 eur. Čo to je? Čo to je? Vodka? Preboha. Koľko stojí? Zasa bol alarm, no teraz kýura. 9100 eur. Wow. Takže kupujeme túto vodku? Čo to je? Voda čistá. Koľko stojí? 7 eur. Možno tak to bude stať voda potom u nás na Slovensku, keď si nebudeme vážni. No. Hej, lebo sme v obchode oligarchov. Bajkal. Bajkal, takže toto zoberiem. Myslíš, že to v sklade, ne? Cítite sa ako oligarchovia, keď si v takomto obchode pre oligarchov? Ja sa cítim ako oligarcha, ani v takom obchode nemusím byť. Tačík je Ali, nie oligarcha, ale Ali Paša. Ali Paša. So slovanskými koreňmi.